Dobrý deň. V minulom videu vám kolega predstavil prístupový terminál ASI 3213. Dnes vám ukážem, ako ho nastaviť pomocou webového rozhrania, ako spraviť kompletný manažment osôb a následne ako sa dá pridať dané zariadenie aj do Smart PZS Lite a nastavíte si tam veľmi jednoduchý prístupový systém a jednoduchú dochádzku. Základom prístupovej čítačky je samozrejme pripojenie. To je realizované buď pomocou Wi-Fi pripojenia alebo pomocou RJ45, teda datového káblu. My sme dneska pripojení pomocou Wi-Fi, to znamená, dané zariadenie už máme pripojené k nám na našu internú sieť. Poďme sa teda pozrieť, ako ho nájdeme v rámci Config Toolu a ako si otvoríme webové rozhranie. Config Tool je nástroj, ktorým nájdete všetky dostupné zariadenia v sieti od spoločnosti Dahua. Môžete nájsť videointerkomy, môžete nájsť IP kamery, rekordéry, DSS server, termálne kamery, prípadne otočné kamery. Ako vidíte, v našom rozhraní máme hneď prvý model ASI 3213A, ktorý má adresu IP 127. To znamená, my si ju otvoríme v rámci webového rozhrania. Ukážeme si teda základné nastavenia, ako pridáme jednotlivých užívateľov a ako nastavíme napríklad kombináciu odomknutia. Ja sa teraz prihlásim do webového rozhrania daného prístupového kontroléru a máme tu hneď prvú možnosť Person Management. V tom Person Managemente veľmi jednoducho kliknem na Add a vytvorím si užívateľa 1, 2, 3 s menom napríklad Michal a následne si môžem zvoliť povedzme oddelenie, prípadne užívateľskú rolu ako užívateľ, prípadne ako administrátor. Valid period znamená to, dokedy bude mať daný užívateľ prístup. Ja si následne zvolím verifikačný mód. Pridám si tvár, to znamená v rámci nejakej databázy tvári si vyberiem sám seba, prípadne si zadám heslo, ktorým by som sa mohol verifikovať, napríklad 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, kliknem si OK. Ak by som mal pridanú kartu, tak veľmi jednoducho si ju môžem nasnímať pomocou pípnutia na danom kontroléri a mám hotovo. Vidíte, že mám pridané jedno heslo, že nemám žiadnu kartu a že mám pridanú jednu tvár. Následne sa vrátime naspäť na hlavnú obrazovku a vidíme tu Video Intercom Settings. Sú to nastavenia video interkomu, pretože daná jednotka dokáže povedzme volať na VTH monitory, prípadne volať do DSS serveru ako na nejakú recepciu, prípadne na iné zariadenie, ktoré je dostupné v rámci SIP-ového serveru. V prípade, že máme SIP-ový server ako DSS Pro, tak si vyplníme jeho IP adresu, zadáme si port 5080, je to ten defaultný port, na ktorom funguje SIP-ový protokol na dahuackom DSS, vyplníme si registračné heslo a nakoniec užívateľa, či už je to systém 1, prípadne nejaký ďalší užívateľ, ktorým sa prihlásite do DSS serveru. Keď sa vrátime naspäť, prejdeme ďalej na Access Control. Už vidíte, že v základných nastaveniach máme nastavenia dverného statusu, to znamená, či sú dvere stále zavreté, stále otvorené, prípadne normálny stav. Normálny stav znamená, že dvere sa budú odomýkať pomocou klasickej buď face recognície, prípadne rozpoznaním nejakej karty alebo pomocou hesla. Môžeme si manuálne nastaviť, kedy má byť daný dverný zámok otvorený permanentne, kedy majú byť dvere permanentne zavreté a vtedy sa žiadna z osôb, aj ktorá je v databáze, nedostane dovnútra. Čo sa týka Unlock Settings, máme tu možnosť vybrať si kombinačnú metódu jedno alebo druhé, to znamená OR alebo jeden a druhý typ odomknutia. V rámci kombinácie máme možnosť vybrať si, či chceme kombinovať kartu, povedzme s tvárou, prípadne s heslom. Ak si zvolíme možnosť OR, to znamená jedno alebo druhé, to znamená využijeme jeden z týchto typov odomknutia alebo jeden z týchto typov verifikácie. Následne si vieme nastaviť ešte aj dobu zopnutia reléhového výstupu pre ovládanie napríklad elektromagnetického zámku. Klikneme na Apply. Čo sa týka face detekcie, vieme si tu zmeniť nastavenia face detekcie, to znamená, aká má byť prahová hodnota s tým referenčným snímkom, ktorý ste si pridali pre rozpoznávanie tváre, maximálny uhol natočenia, prípadne ešte je tu možnosť
zvoliť si vyšší režim zabezpečenia, to znamená, aby vám filtrovalo povedzme falošné tváre, nejaké obrázky a tak podobne. Samotná tá jednotka má dve kamery, to znamená, snaží sa nejakým spôsobom obmedziť alebo zamedziť tomu rozpoznávaniu falošných tvári stereoskopickou detekciou, ktorá funguje v tomto prípade veľmi dobre. Následne môžeme si zvoliť ešte možnosť dodatočnej detekcie masky v prípade, že by sa to vyžadovalo v nejakých nemocničných priestoroch a tak podobne. Klikneme si na Apply. V rámci kartových nastavení zvolíte si ešte kombináciu povedzme IC karty a nakoniec tu máme možnosť QR kódu. QR kód znamená, že ak máte v prípade DSS Pro návštevnícky modul a vygenerujete danej osobe prístup pomocou QR kódu, daná prístupová jednotka dokáže rozpoznávať tieto QR kódy vygenerované cez DSS Pro. Vrátime sa ešte naspäť, máme tu ešte nakoniec audio a video konfiguráciu, kde si môžete upraviť maximálne rozlíšenie, to znamená na Full HD, zmeniť si snímkovú frekvenciu, prípadne bitrate a samozrejme aj informácie o substreame. Keď sa teraz vrátime do živého zobrazenia, tak mám na danom prístupovom kontroleri zapnutú rekogníciu pomocou tváre. Som automaticky rozpoznaný, prípadne si môžem zvoliť ešte aj typ odomknutia pomocou hesla. Následne musím vybrať ID, to znamená 1, 2, 3, ako som si zadával v rámci webového manažmentu, a zadám si heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Potvrdím, dám Enter. Následne som zase otvorený. Takto veľmi jednoducho nastavíte webovým rozhraním prístupový kontroler a môžete si ovládať dvere, prípadne vstupovať do objektu. Pozrieme sa ešte aj na logy, to znamená, kto a akým spôsobom odomýkal, prípadne pristupoval cez danú prístupovú jednotku. Prejdeme na druhú stránku rozhrania, máme tu logy, vyhľadám si, vidíme jednotlivé prihlásenia, odhlásenia, zmeny v rámci konfigurácie. Následne sa môžeme pozrieť do odomýkacích záznamov, to znamená, dám si zvolený dnešný deň. Vidíme, že som bol rozpoznaný ja ako osoba pomocou tváre, prípadne pomocou hesla, a tu máme zase ďalšie záznamy, kedy som ešte nebol v databáze a nebol som rozpoznaný. Ja sa viem následne pozrieť aj do záznamu, to znamená, stiahnem si snímok v podstate z toho daného rozpoznania. Poďme sa pozrieť do Smart PSS Lite. Smart PSS Lite slúži na riešenie monitorovania prístupového systému, videointerkomu, prípadne dochádzky. V rámci Smart PSS si dneska pridáme v správcovi zariadení náš prístupový terminál, dáme si automaticky vyhľadávať. V tomto vyhľadávacom nástroji si jednotlivé IP adresy zoradím od tej najnižšej po najvyššiu, aby sa mi ten daný prístupový kontroler ľahšie hľadal, a hľadáme adresu 127. Máme tu daný prístupový terminál, kliknem si na tlačítko pridať, vyplním meno a vyplním heslo. Následne vidím, že daný prístupový terminál je samostatný prístupový terminál a máme ho online. V rámci nejakých nastavení si môžem pomenovať terminál aj podľa svojho označenia, takže si ho pomenujeme napríklad takto. Vrátim sa na domácu obrazovku a v rámci správy prístupu vidím tri možnosti: správca prístupu, správca osôb, prípadne konfigurácia prístupu. Poďme sa pozrieť na správu osôb, kedy si zase musíme pridať daného užívateľa. V danom nastavení si môžeme vytvoriť podskupinu, to znamená oddelenie ako napríklad Dahua, dám si OK. Tak, do Dahuji si už následne môžem pridať danú osobu. Pomocou ID dáme si 2, 3, 4, názov bude Mišo a vyberiem si tvár, ktorú si nahrám zase s obrázkou. Môžeme si to skúsiť takto, zase si nahráme rovnakú fotku, pridám si heslo, napríklad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Môžeme si pridať kartu, prípadne otlačok prsta. Dáme si to dokončiť.
Vidíte, že daného užívateľa mám pridaného, takže prejdeme veľmi jednoducho na konfiguráciu oprávnenia. V rámci konfigurácie oprávnenia si musím zvoliť jednotlivé dvere, ktoré chcem ovládať, to znamená v mojom prípade ASI 3213 dvere 1. Skupinu oprávnení si môžeme nechať takto pomenovanú a v rámci metódy odomýkania si môžeme vyfiltrovať, že napríklad nemáme tam otlačok prsta ani kartu, tak budem otvárať iba pomocou hesla a pomocou tváre. Klikneme si na OK a následne máme skupinu oprávnení vytvorenú. Vidíme, že v rámci skupiny oprávnení mám tu dvere 1, ale chýba mi tu akýkoľvek užívateľ. Veľmi jednoduchým kliknutím si daného užívateľa pridám pomocou tejto ikonky, ako pridať osobu, to znamená z dahu a oddelenia si pridám sám seba. Tak, vidíme, že som pridaný do dahuáckého prístupového terminálu. V rámci postupu autorizácie vidím, že všetko bolo úspešne odoslané. Keď si túto danú záložku zavriem si aj správcu zariadení, môžem sa pozrieť na správcu prístupu. Tu vidím, že tvár nebola zaregistrovaná, prípadne, že bolo zariadenie offline, ale v mojom aktuálnom momente vidím, že dané dvere sú online. Viem takto vzdialene odomýkať, prípadne zatvárať dvere, alebo sa pomocou náhľadu pozrieť na danú prístupovú jednotku, čo sa pred ňou deje. Keby som si chcel nastaviť rôzne typy odomýkania, prípadne konfigurovať si dané dvere, vrátim sa naspäť na domácu obrazovku a mám tu konfiguráciu prístupu. To znamená veľmi jednoduché nastavenie, čo sa týka časovej šablóny, to znamená, či chcem 24/7 alebo mám nejakú pracovnú dobu, v ktorej sa môžem pohybovať v rámci prístupového systému. V pokročilých nastaveniach môžem odomýkať prvou kartou, môžem odomýkať viacerými kartami, ochrana proti spätnému prúchodu je v podstate taký ten anti-passback a medzidverný zámek je inak povedané interlock. Všetky tieto prístupové konfigurácie si viete nastaviť aj na túto konkrétnu jednotku, musíte k nej ale potom pripojiť druhý zámok alebo druhú čítačku, to znamená, aby ste vedeli tie jednotlivé dvere nejakým spôsobom manažovať naraz. V prípade konfigurácie prístupu si dané dvere viete ešte takto rozkliknúť a ak máme ku ASI kontroléru pripojenú druhú čítačku, napríklad cez RS485, vieme ju zvoliť v Smart PSS ako výstupnú a následne sa nám v reporte zobrazí, že daná osoba odišla z priestoru. Ďalšou položkou je stav dverí. Zase si môžeme zvoliť, či sú dvere používané normálne, či sú stále otvorené, či sú stále zatvorené alebo podľa potreby. Taktiež si môžeme povoliť alarm na vniknutie, povoliť dverný kontakt alebo povoliť heslo správcu, tzv. Admin heslo. Vzdialené overenie je funkcia, kedy bezpečnostný pracovník môže cez Smart PSS vzdialene verifikovať osobu, či je daná osoba tá istá, ktorá je uvedená v databázi. Povolil som vzdialenú verifikáciu a vyskočila mi rovno notifikácia, ktorú musím skontrolovať. Môžem následne zámok otvoriť, prípadne ignorovať. Takto jednoducho. Chceme otvoriť dvere? Áno. Keď sa pozrieme do správy prístupu v spodnej časti, vidíme odomknutie pomocou vzdialeného odomknutia a verifikáciu pomocou rozpoznania tváre. Ak sa chceme pozrieť do reportov alebo vyhľadať si záznamy z histórie odomknutia, nájdeme ich zase v správcovi prístupu v časti História udalostí. Zvolím si konkrétne dvere a dám vyhľadať. Následne vidím všetky záznamy z prístupu a taktiež aj vzdialene otvorený prístup, ktorý sme si ukázali chvíľku naspäť. K danej udalosti vidíme aj jednoduché informácie o osobe, prípadne type odomknutia. Že dané dvere boli zavreté, otvorené, prípadne, že je tam rozpoznanie pomocou tváre. To by bolo k jednoduchému nastaveniu prístupovej jednotky ASI všetko. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na budúce.